Gumový expander, nazývaný aj Dynaband alebo gumová stuha, je náčiním na izokinetické posilňovanie, to znamená posilňovanie proti jeho odporu. Náčinie sa svalom priťahuje a naspäť sa odporom svalu vracia do východiskovej polohy, čím sa posilňuje agonista i antagonista. Dynaband je pružný latexový pás, ktorý sa dá ľahko zviazať, čím umožňuje vykonávať široké spektrum cvičení. Rôznymi farbami expanderu sa odlišuje jeho sila odporu. Pri zviazaní gumovej stuhy je jej vhodná dĺžka od 1,2 do 1,4 metra a šírka od 12 do 15 cm. Faktom je, že na rozdiel od činiek alebo strunových expanderov šetria gumové stuhy kĺbové púzdrá a sú vhodné pre posilňovanie detí a mládeže v období formovania pohybového systému, dokončovania osifikácie kostí a rozvoja pevnosti kĺbových a šľachových spojení. Môžu byť obsahom samostatnej hodiny telesnej výchovy alebo jej úvodnej či záverečnej časti. Expandery sú vhodné na tonizačné rozcvičenie pred športovým výkonom alebo aj pri rozvoji pohyblivosti a elasticity svalov v závere hodiny. Cvičenec je v štartovom postavení. Jedna noha je vpredu a druhú má o 2 stopy zakročenú vzadu. Os chodidiel je v smere behu. Tým, že nohy sú pokrčené v kolenách, ťažisko tela je znížené. Obe paže sú v opačnom postavení ako nohy a pokrčené v lakti. Koleno prednej nohy je posunuté pred špičku, trup je mierne v predklone. Váha tela je na prednej nohe. Výbeh začne švih obidvoma pažami so súčasným pohybom kolena zadnej nohy vpred. Žiak prudkým pohybom vyštartuje a vykoná niekoľko energických rozbehových krokov. Potom sa zastaví a chôdzou späť sa vráti do pôvodného postavenia. Medzi najčastejšie chyby patrí nesprávne štartové postavenie. Žiak je prevesený cez stuhu v prílišnom predklone. Kroky vykonáva v malom rozsahu, ide o tzv. Drobčenie. Dieťa je veľmi vystreté a celý beh vykonáva na špičkách. Príčinou týchto chýb môže byť aj skutočnosť, že cvičenie je príliš náročné pre danú vekovú kategóriu alebo deti nemajú vypestovaný dostatočný pohybový návyk. Silným faktorom je motivácia. Preto je dôležité do hodín telesnej výchovy zaraďovať skupinové cvičenia tak, aby boli zábavné, hravé a súťaživé. Možnosťou je cvičenie vo dvojici. Jeden žiak má za úlohu obiehať okolo kužeľov a druhý ho brzdí expanderom.
Po obehnutí vopred stanovených okruhov si žiaci vymenia úlohy a zopakujú celý priebeh. Zaujímavou hrou je paralelné cvičenie alebo preteky. Expander je zviazaný a ukotvený o pevný bod. Deti vykonajú štarty v kombinácii s behmi a poskokmi. Pritom sa sústredia na presnosť, rýchlosť a striedanie cvičení. Takto dokážu zotrvať dlhšie v aktivite. Časová tieseň a úsilie prekonať nástrahy čo najlepšie zohráva dôležitú úlohu ako motivačný a aj súťaživý prvok.